No, takže zapol som udiareň na teplotu 80 stupňov. Ventilátor na plný výkon. Dal som tam mäsa. Sú tam 4 bočiky, 3 bočiky, 4 bočiky, 3 krkovice a toto je vlastne karé, títo dve sú karé. Toto je obyčajné soli, toto je rýchlo soli. Vidieť rozdiel. A hentie ostatné sú obyčajné soli. Tí bočiky a vlastne krkovička stála skoro 4 týždne soli. No a toto stálo skoro 3 týždne. Tieto karé. No tak po hodine som zapol aj udiareň, aj dym. Som tam nasypal štepku a zapálil som to pred minútkou, ani nie. A už to dymí. Už to dymí. Výborne. Takže vyberiem ventilátor potom. No, takže teraz je v udiarni 80,5, 1,5 stupňa a v jadre mäsa je 59,6 stupňa a pracuje špirála na 43%. Toto je na 5,15, som to pred chvíľu zvýšil a ideme sa pozrieť. Oj. No to je nádhera toto. To je nádhera. Joj. To je nádhera. No, takže teraz akurát začalo pípať, jak som to zapal, je 1 hodina v noci, skoro pár minút chýba, teplota dosiahnutá, takže teraz 10 minút to takto udržať a je tam 72 stupňov v jadre mäsa a potom to bude, uberieme tomu na 25 stupňov a bude to nastudeno, to nechám ešte tam pridám potom ráno sír a loveckú salám a divočák. Tak teraz to je už 9 minút na tej 72 stupňov Celzia na tej teplote si to drží. Zatiaľ to takto stále pípa, takže nechám ešte nejakú minútu a potom to stiahnem, uberiem, možno to aj vypne, netuším, ale zapneme si toto čelovku. A pekné sú tie mäsa. No už tomu uberieme potom. Ešte som sa zavesil divočáka, ešte hrubú klobásu, čo ešte brat robil. To dám ešte prijúdiť a ešte lovecký salám. Na to dám už len na studeno
A nech sa to dymí. A ešte zajtra dodáme síry potom. A je to, teraz stane 30 stupňov, je to na 25 nastavené, takže porádečku by to malo byť. Už je tam len 29,9, takže klesá to pomaličky, 30, je to na 25 nastavené. Je to tam 25, dobre, takže super. Takže čidlo tam není už, to som zobral umyť. A špirála ide na 20%. A tomu to tež trošku ešte uberiem asi. Takto necháme. Na 4,12. Pridáme trocha. To je moc. Zle sa stýje. Takto to necháme. Ono to dymí trošku. Toto je to vidíte. Takže necháme to bežať. Štiepky je dosť. A je dobre. A nech to dymí pomaličky. Takže dal som to tam. Ešte 2 nivy, 2 camemberty a 2 edamy. Som to dal na takýto rošt. Cez noc, nech sa to robí. Je to takto, to pekne dymí. Dymí to pekne. A ešte som takúto slaninku mal z mangalice. Chladničke, tak a to dáme zavodiť. Ešte som mal jednák. Takže nech sa to robí. Takže takto je to teraz. Som to dal na 25 stupňov. Dobre. Úplne na parádu, dobre. Takže jedeš. No, super. Takže dobrú noc. Ideme spať. Toto pekne na 4,42 a dymy. No tak je ráno, 9:30 preč. Tu si to pekne drží tých 25,5 stupňa. Ventilátor tak, jak som ho včera nechal. Pozrieme toto. Štiepky ešte sú. No ideme toto pozrieť, jak to vyzerá. Oj. Dobre to vyzerá aj desily. Idem to musieť asi potáčať. Dobre to vyzerá. Taký to záber vraj. No tak teraz je 3:11. Je tá tých 25 stupňov, 25,6. A som tam teraz dodal trošku štiepky bukovej ešte. A včera, čo som tam dal, tí 2 edamy a tieto dve camembery, som ich otočil už. 2 nivy a balkánsky sír, ten som aj zabudol povedať, že som tam dal. No a teraz som ešte dodával 4 ajdami, také kúsky, že na menej zaúdiť, vyskúšať. Uvidíme. Ale to vyzerá dobre, tie nivy vyzerajú dobre, už ich možno aj vyťahnem preč. Dobre, zavreme. A tie mäsa vyzerajú takto. Na salámy, klobásky. Takže dobre.
Ide, dymí to pomaličky. Parádu. Moje výtvory, moje produkty. Do ajdami. Toto je tiež ajdan, toto sú menej udené, preto sú tak prekrojené. Toto je balkánsky syr, tento dlhý. Toto sú dva camemberty a dve nivy. No a tuto máme mesa. Jeden bôčik, druhý, tretí. Toto je krkovička, tuším, to je slaninka. A potom tu je ešte, tu sú mäsa ešte, to ani nevidím teraz takto, pri tomto svetle, že čo je čo, ale takto. Tento je asi bôčik, ten krajný, ešte je tento. Takže takto sú fešáci nastavení. Tu je lovecká, divočák a tá klobaska salámová. To som musel takto dať, lebo to by to trčalo dole. Nenechám to takto kúsok, potom to musím to nájsť miesto, lebo tuto to nemôže byť, lebo sa nemôžeme ani umývať, ani nič. Takže nájdem tomu miesto. Snad to bude dobré, no treba to nechať vyvetrať dobre. No tak takto som to vymyslel. Sem som to dal medzi skriňu a poličku. A je to dobré. Tu môže byť, tu je chladno vo verande, takže zatal takto, potom sa to odloží.